tiež prezentovanie tejto kultúrnej pamiatky verejnosti, a to nie len laickej, ale aj odbornej verejnosti. Ako evanjelická farárka sa teším z ukončenia reštaurovania stredovekého presbytéria, pretože sme sa posunuli o krok ďalej pri celkovej obnove našej kultúrnej pamiatky, ktorá je funkčnou národnou kultúrnou pamiatkou, a preto by sme ju aj naďalej radi používali za bohoslužobným účelom. Kostol bol postavený začiatkom 14. storočia, o čom svedčia prvé nálezy nástenných malieb. Dominantná scéna v presbytériu na severnej stene, smrť Panny Márie, nasvedčuje o pôvodnom patrocíniu kostola, narodenie kráľovnej anielov. Samotné nástenné maľby boli odkryté koncom 19. storočia pri prestavbe kostola, pričom sa zmenila orientácia kostola na sever-juh a samotné presbytérium sa stalo bočnou kaplnkou kostola. V procese reštaurovania presbytéria bol realizovaný aj archeologický výskum, ktorý nám odkryl unikátnu stredovekú podlahu, ktorá je tvorená z bridlicových platní, ktoré súvisia so samotnou nástennou maľbou. V rámci celkovej obnovy stredovekého kostola v Rimavskom Brezove je presbytérium chápané ako prvá etapa, pričom samotný reštauratorský výskum potvrdil výskyt nástenných malieb aj v lodi kostola. Ich reštaurovaním a rehabilitáciou sa završí proces reštaurovania celého objektu tohto významného kostolíka v Rimavskej kotline. Poprosím pani farárku, doktorku teológie Janku Mihálikovú a reštaurátorov magistra umenia Miroslava Janšta a magistra umenia Rudolfa Boroša, aby prišli sem na pódium a prevzali si cenu Fénix, diplom a symbolický šek. A pozývam sem opäť aj pána ministra kultúry a pána Mariana Valka. Vážený pán minister, pani riaditeľka, milé dámy, milí páni, aj keby som nebola evanjelickou farárkou, ale len úprimne veriacím človekom, moje prvé poďakovanie by bolo adresované a je adresované Pánu Bohu. Ja mu chcem poďakovať za to, že nám celý čas pomáhal a za to, že sme sa v zdraví mohli dožiť dnešného pre nás veľmi milého dňa. Ďakujem aj Ministerstvu kultúry za finančnú pomoc, bez ktorej by sme si asi veľmi ťažko vedeli predstaviť, že by sa v Malohonte opravila akákoľvek kultúrna pamiatka. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj reštaurátorom, ktorí vykonali veľmi dobré dielo. Veľmi dobré na dvojku, výborné dielo. Výborné dielo. Ďakujeme veľmi pekne. A ďakujem aj pracovníčkam Pamiatkového úradu v Lučenci za spoluprácu. A pod tou spoluprácou nemyslím len metodické pokyny, ale všetko to, čo urobili nad rámec svojich pracovných povinností. Ďakujem Gemersko-Malohomskému múzeu v Rimavskej Sobote za to, že urobili nám archeologický výskum v presbytériu, ktorým odkryli pôvodnú 700-ročnú podlahu. A na záver ďakujem aj pani dozorkyni, ja jej ďakujem na záver, ale Evka Bertu tak biblicky, že poslední budú prví, za to, že celý ten čas stála pri mne. Ďakujeme veľmi pekne. Srdečne gratulujeme
Všetkých Fénixov sme rozdali a náš program sa v tejto chvíli dostal do finále. Dovoľte mi ale, aby som vyjadrila uznanie aj poďakovanie majiteľom a reštaurátorom všetkých pamiatok, ktoré sme dnes videli, nielen ocenených, ale aj nominovaných. No a verme, že budú inšpiráciou a že snaha o zachovanie kultúrneho dedičstva na Slovensku bude pokračovať. V tejto chvíli totiž už môžem prezradiť, že ďalší ročník súťaže Kultúrna pamiatka roka bude, a tak sa určite máme na čo tešiť. Príjemný záver dnešného stretnutia nám už o malú chvíľu dopraje Lento ad Astra. Tentoraz si v ich prevedení vypočujeme skladbu Zrnka, opäť od pána Erika Rothensteina. Po skončení programu vás minister kultúry Slovenskej republiky pán Marek Maďarič srdečne pozýva na čašu vína. Ja vám ďakujem za pozornosť, užite si ešte zvyšok dňa. Dovidenia.